príprava na Celebrity Combat pokračuje. Mali sme veslovanie, to sa mi veľmi páčilo, tam som troška posilovala ruky. No a dneska sa vyberám tu do gymu Vietnamska a dneska sa bude fakt že makať. Poďte pozrieť. Takže sme tu ľudia, máme tu tento gym, pozri sa, tu je aj ring a tu je takéto koleso. Toto budeme prevrácať dneska, najprv sa rozcvičíme. Máme tu aj dačo takéto, že na boxovanie, to tiež akože budeme robiť, hej, dneska. Ideme sa teda pretiahnuť nejak. Toto cvik som cvičil kedysi dávno s baristom. Trošku si oddychnem, predýcham to. Ľudia, už sa teším, 12.6. Bude tu jazda. Teraz ideme boxovať do tohto. A to, že tak, že pôjdem, že predná, zadná a akože z dvoch strán. Tak ja to ukazoval oni, jak som Gábor Burár už vo videu, čo som sledoval. Že rukavice mám nachystané. No a ideme na to. Pozri sa, takýto postoj dáš. Počkaj, tak to mi hovorili, že aj ruky. Potom ide. Tak, OK. Dobre to robím. Čo myslíte, ľudia?
Koľko som držal? 3,27. 3,27. OK. Máme trošku prestávku. Ešte ľad tu chýba normálne, že však ľady na teba hádžu brídu a to bude potom asi. A jak sa vydrží to druhý okolo, vieš ako. A ja pôjdeme na prvé kolo kým a hotovo. Nikto nepozná starého Fúska, keď sa nasere. Každý pozná iba Jetty Boya z TikToku. OK, ideme na to. Som unavený, ľudia. 6 minút. Nevydržal som, ty koco. Do 6,27 som nevydržal. Musíme makať, aby sme vydržali, ty kokso, v zápase. Krv pod rešpekt. Zo mňa zatiaľ krv nejde, ale normálne ako potím sa slabým i už tečie, viete, jak to je. Takže ľudia, dáme si ešte nejaké low kicky tu na tomto. No a poďme na to. Ľudia, pri mne je Ferofodo. Čau. Jeffrey, držím ti palce, brate. OK. Počúvaj ma, sem sa ťa spýtať, hej, nejaké sparingy. No Lebo 12.6. mám zápas. niečo vymyslíme, dobre? No, dám ti nejakého môjho amatéra šikovného a niečo podcvičíme, nech si pripravený, dobre môj? OK. Však ty tu trénuješ poctivo, tak nech to dáš potom, dobre? Držím ti palce. Díky moc, Nemá díky zájem. moc. Ľudia, už som sa aj usprchoval, máme po tréningu. Nahodil som nové tričko, nech nejdem v starom. Celebrity Combat, rozumieš?